Ahojte, chcel by som vás privítať pri dnešnom videu, kde sa pozrieme na možnú úsporu mojej fotovoltiky. Fotovoltiku mám namontovanú pol roka a tento pol rok sa presne prekrýva aj s mojím vyúčtovacím obdobím, čo sa týka elektrickej energie, takže môžem vidieť už reálnu úsporu za pol roka. Takže idem rozoberať a idem sa baviť o období august 23 až marec 24, kde to je v podstate 7 mesiacov, ale budem sa tváriť, že je to pol roka 6 mesiacov. Takže mohli ste vidieť moje reálne údaje z elektromeru z polovice marca a tu je vlastne moja posledná vyúčtovacia faktúra z minulého roku. Ako som vravel už v predchádzajúcich videách, máme v dome iba elektriku a v zime kúrime drevom. Aktuálne moje zálohové platby sú 93 eur mesačne za elektriku. A posledné 2 roky sme spotrebovali zhruba 6000 kWh. Samotný dom má cca 190 m2 plochy, kde všetky obytné miestnosti alebo obytné izby majú orientáciu na čistý juh. Kde táto južná orientácia má výhodu, že máme veľmi dobré teplotné zisky zo slnka cez obrovské okná. Tuto je prehľad teplot za posledný týždeň, kde je pekne vidno, že cez deň tá teplota vystúpi aj cez 22, cez 23 stupňov a nikdy neklesne v noci po 20 stupňov. Musím povedať, že tento týždeň sme ani raz nekúrili. Čo sa týka dreva samotného, tu je jedna staršia fotka, kde je vidno v tom modrom rámčeku, koľko dreva chystám na zimu. Vždy nachystám v podstate tieto 3 koje, čo sú zhruba 3, možno maximálne 4 metre dreva. Ako som už spomínal v predchádzajúcich videách, používam túto 1000 litrovú akumulačnú nádrž, do ktorej teda kúrim teplú vodu a táto akumulačná nádrž bola napojená na sieť na elektriku, kde vlastne 3 kW špirála vždy dohrievala, keď som už nemal teplú vodu, respektíve pripravovala teplú užitkovú vodu. No a čo sa zmenilo minulého roku? 1. septembra 2023 som vypojil špirálu z elektrickej siete a pripojil som mu na fotovoltiku. Takže tuto som už nachystal Excel, kde môžete vidieť každý jeden rok, čo tu bývame. Od roku 2019 do roku 2023, kedy som mal poslednú vyúčtovaciu faktúru za elektriku. Tu sme teda zaplatili za elektriku cez 1000 eur a bolo to skoro 6000 kWh, ktoré sme spotrebovali. Je tu odpočet stavu z 8. mesiaca 23 a je tu odpočet teraz vlastne zo 16.3.24, čo je 7 mesiacov, ako som vravel, ale budeme to počítať za 6 mesiacov. Tá spotreba elektrickej energie išla momentálne veľmi dole, odkedy som špirálu vyťahol zo siete a je pripojená iba na fotovoltaiku, kde vlastne vidíte tú spotrebu za tých 6 mesiacov, ktorú teda ja predpokladám, že ju budem násobiť dvomi, i keď v podstate v lete budem vyrábať viacej energie a nemalo by to teda nejako negatívne ovplyvniť, pretože tá horšia polovica, tá zimná polovica roka je už vlastne za nami. Takže vychádza mi to tak, že ak to pôjde takto ďalej, tak by mala byť úspora cca 600 eur. Teraz ma nepochopte zle, ja nechcem tvrdiť, že moja malá fotovoltika vie spraviť taký veľký výkon, avšak u mňa asi najväčšie ušetrenie je v tom, že keď som mal akumulačnú nádrž pripojenú v sieti a špirála si vedela potiahnuť z elektrickej sieti, koľko potrebovala, keď som napríklad jeden deň nekúril alebo nejako teplota klesla, teplá užitková voda sa minula a podobne, tak v podstate ja som toto vedel vykryť s fotovoltikou, respektíve musel som častejšie pravdepodobne kúriť do krbu. Keď som si chystal túto tabuľku a zhromažďoval som si všetky údaje, tak som si prešiel aj archív fotografií a toto je v podstate posledné drevo, ktoré som kúpil v apríli 21, bolo to okolo 12 metrov a vydržalo nám aj doteraz, dovolím si tvrdiť, že ešte polovicu z neho mám. Pre zaujímavosť som si odvážil aj jednu dávku dreva, ktorú zvyčajne spálim, keď kúrim. Kúrim každý druhý deň a teda zvyčajne okolo 20 kg dreva, čo mi teda vychádza na spotrebu, ktorú miniem na celý rok. Takže za mňa návratnosť je menej ako 3 roky. Ak teda moje predpoklady sa osvedčia a neostáva mi nič iné, len čakať na vyúčtovanie tohto roku v auguste. Ďakujem vám pekne za pozretie a keby ste mali nejaké otázky, kľudne sa spýtajte pod videom.